Čaute, takže tak ako sme si v minulom videu ukázali, ako si pridať dresy, tak teraz sa naučíme, ako si pridávať fotky štadiónov. Samozrejme potrebujete skin, ktorý to podporuje. Ja vrelo odporúčam skin nášho priateľa FM Renzi. Takže ako na to? Samozrejme potrebujete si vyhľadať fotku daného štadiónu, priradiť mu IDčko cez config a následne samozrejme uložiť si ten obrázok samotný toho štadiónu ako PNGčko. Potrebujete si otvoriť nový súbor vo Photoshope. Ideál, keďže ste mali Photoshop. Rozmery pre štadióny sú 800 na 480. Samozrejme nemusí to mať žiadne pozadie, môžete to nechať biele alebo aké len chcete. Základom je vytvoriť si prostredie alebo respektíve pozadie s veľkosťou 800 pixelov na šírku, 480 na výšku. A teraz čo potrebujete? Nájsť si nejaký štadión. Keďže sme naposledy boli pri pridávaní dresov Bosny a Hercegoviny, tak napríklad si môžeme zobrať FK Sarajevo. FK Sarajevo hráva na štadióne Asim Ferhatovič HZ Kosevo. Dúfam, že som to prečítal správne. Klikneme si na ňo, vidíte, tu by sa mohla načítať tá fotka. Je samozrejme na mojom 4K monitore dosť veľká, čiže ja by som to mohol aj zväčšiť a mohol by som použiť tú fotku aj väčšiu. Čiže môžeme sa vrátiť do Photoshopu a ak chceme, tak môžeme povedať, že si chceme zväčšiť cez Ctrl-Alt-I, samozrejme si chceme zväčšiť tú veľkosť na 1200 na 720 napríklad. Hej. Ale teraz zase budeme potrebovať fotku minimálne v takejto veľkosti, aby bola dostatočne ostrá. Takže vrátime sa späť do hry, skopírujem si kliknutím do toho taskbaru hore názov toho štadiónu. A teraz samozrejme čo spravíme? Ideme do Google a ideme hľadať. Prekopírujeme si ten názov, dáme Enter, dáme si obrázky. Samozrejme následne si to zmeníme veľkosť na veľké, aby sme mali čo najväčšie tie obrázky a hľadáme nejaký, ktorý by sa nám mohol páčiť. Tento je celkom pekný, ale nie je taký veľký, ako by sme potrebovali my. Potrebujeme niečo väčší, potrebujeme 1200, ako vidíte tu je 1198, 2 pixely, OK. Teoreticky by sme vedeli použiť aj ten, ale pozrieme sa, či máme ešte niekde krajší. Toto nie je až také ostré. Tu je nejaký render, ako by mohol vyzerať ten štadión. Alebo viete čo, vrátime sa na tú prvú fotku. Nebudeme si s tým robiť ťažkú hlavu. Tu máme celkom peknú fotku. Dáme si pravé tlačítko, otvoriť obrázok v novej karte. Máme ju tu. Následne pravé tlačítko, kopírovať obrázok. Vrátime sa do Photoshopu, Ctrl-V ako vložiť. A môžeme ho troška zväčšiť. Dáme ho nejakých 10% na každú stranu. A teraz si to už iba dáme Ctrl-Shift-S. Uložíme si to niekam. Ja mám samozrejme zložku pre čisto štadióny. Dám si sem BIH ako Bosna a Hercegovina. Náš štadión sa volá Asim Ferhatovič HZ Kosevo. Prekopírujem si. Dáme si Asim Ferhatovič, alebo je jedno, ako si to nazvete. A samozrejme musí to byť PNG. Uložíme a máme obrázok uložený. Teraz sa môžeme vrátiť naspäť do hry.
čo potrebujeme je vedieť jeho ID, čiže pôjdeme do Preferences a zaklikneme toto v Interface Show Screen IDs in the title bar. Dáme Confirm. Pokým sa nám to načítava, sa vrátim späť. Ja to mám tu a skopírujeme si jeden config file. Je jedno, ten config file môže byť z hocičoho, môže byť aj z dresov. Podstatné je, aby tam bola správna cesta, čo má daný config file spraviť. Tu už vidíte tú základnú štruktúru, ako by to malo vyzerať. Čiže vrátime sa späť, ako vidíte, IDčko daného štadiónu je 102966. Čiže v config file prepíšem toto na 102966. Musí to byť samozrejme Graphics, Pictures, Stadium, ID a Stadium zase. A tu si dáme názov toho súboru. Čiže keďže je to Asim Ferhatovič, ideálne je to prekopírovať a nahradiť týmto. Dáme uložiť. Tým pádom už máme Bosnu a Hercegovinu, jeden štadión spravený. Vrátim sa o jedno vyššie na ten adresár, ten si celý skopírujem a zasa ideme dokumenty, Sports Interactive, Football Manager, grafika, Pictures a tu ja mám zložku Stadiums. Otvorím si ju, mám tu už nejaké mnou vytvorené a vložím si sem tú Bosnu a Hercegovinu. Teraz čo potrebujeme spraviť je samozrejme opätovne načítať skin, čiže dáme Reload Skin. Počkáme si a na pravej strane by sa mala za chvíľku otvoriť fotka. A je to tak. Môžeme sa vrátiť o jedno a budeme ho vidieť aj na klubovej obrazovke. A takto jednoducho si pridávate štadióny a samozrejme vytvárate vlastné fotky, ktoré chcete, aby sa vám ukázali v rámci Football Manageru. Jednoduché, nie? Ďakujem veľmi pekne za zhliadnutie a dúfam, že sa vidíme čoskoro pri najbližšom videu, ktoré vám zasa ozriemi nejaké tie maličkosti, ako pridávať grafiku do FM. Čaute.